Niekedy, keď si konečne dovolíme nastaviť hranice, nepríde úľavač, ale ticho, ignorovanie, hnev, pasívna agresia. A práve vtedy máme chuť ustúpiť. Zláviť, ospravedlniť sa za niečo, čo vôbec nebolo nesprávne. Ale to, že niekto reaguje dramaticky na vaše hranice, neznamená, že ste urobili chybu. Znamená to, že ste sa dotkli jeho rany a prestali ste hrať rolu, ktorá mu vyhovovala. Emočná nezrelosť druhých znesie všetko. Okrem toho, keď sa prestanete obetovať, keď už nie ste tí, ktorí sa stále prispôsobujú, zachraňujú, mlčia a držia veci pokope, budú sa hnevať, budú mlčať, budú vás obviňovať, že ste sa zmenili. A pravda je, áno, zmenili ste sa, pretože ste konečne prestali obetovať svoj pokoj pre cudzie pohodlie. Hranice nie sú vzdor, hranice sú láska k sebe. Dôkaz, že už viac nie ste tým dieťaťom, ktoré znášalo všetko len preto, aby nestratilo lásku.